Ahojte, volám sa Andrej a v tomto videoblogu, vlogu by som sa chcel poďakovať jednému pánovi za meč, ktorý mi poslal, aj keď drevený, ale je to replika z filmu Demon Slayer. Dneska chcem natočiť aj jeho inzeráty na bazosi, keď budem mať čas. Včera mi odišla grafická karta, alebo monitor, grafika v monitore na počítači, tak teraz tie videá budú také horšie, čo sa týka e-shopov a podobne, inzerátov. Všetko sa mi kazí a nič sa mi nedarí. Ani dietné mi nedošlo, nemám žiadne peniaze, nemôžem si nič kúpiť stále. Ani sa neteším na tieto sviatky, keďže ja nič nedostanem, ani si nemôžem nič kúpiť. Ale vám prajem veľa darčekov aj pekné sviatky. Ale chlapík mi poslal zadarmo meč z Demon Slayer, toto je vlastne Saja, púzdro na ten meč, teda z toho meča. Pekná, lakovaná, drevená. Aj keď funkčný meč mi nikto zadarmo neposle, nedá. Je to vlastne katana, takáto čierna cepel drevená. Takáto rukovet. Je to taký niečo podobné ako boken. Kto pozná Demon Slayer anime, tak toto má vlastne nejaký Ichiro, či jak sa volá v Demon Slayer. Jedna z hlavných postav. Vlastne tam bojujú proti démonom. Minule som vlastne natáčal video, kde som dával aj odkaz jeho inzerátov pod video. Ale aj dneska chcem natočiť jeho inzeráty, má tam fakt veľmi pekné funkčné katany. Dokonca tam má aj kort pekný za 80 eur. To fakt zaujímavý meč. Tak ešte raz ďakujem za ten meč, ktorý mi poslal. Pre mňa nikto za tieto videá nič neplatí, ale to nikoho nezaujíma. Tak to by asi bolo všetko, čo by som vám takto chcel povedať. Tak vám ďakujem za každý komentár, like, odber. Alebo keď dáte zvonček, alebo ako to je na YouTube. Pozrite si aj fotky v komunite. Aj do komunity už dávam príspevky. Aj včera som tam dával fotky mačky, čo som mal vo foťáku. Čo som fotil, nejaké aj bez blesku som skúsal, ale tie sú také nekvalitnejšie. Ale čo narobím, keď ja z tohoto nič nemám, Facebook už nemám. Všetko sa mi kazí a nič sa mi nedarí. Ale ďakujem vám teda a prajem vám všetko dobré. Nech sa vám teda darí. Majte sa pekne, ahojte, čaute.